No, tu vidíme analogový signál STV2, kanál 39 z Veľkej Javoriny. Zajtra by mali vypnúť, to je 30. mája 2011. Pridal by sa ďalší milión? Nepochybne. To? 2 milióny. Možno aj pústu hodinu. Predstav si. 2 milióny pústu hodinu. Predstav si to. Predstav. 2 milióny. Lebo ty sa nesmieš zvládniť. Patríš predsa strane. A strana potrebuje ľudí rozhlásiť. No, znovu s mi nepôjdeš. Pôjdem. A nemôžeš sa dať zastrojiť. Nežiješ iba pre vlastné potešenie. Toľko bez tebe zostane, veď by som tu zhnil. Oddychneš. Čo to som mohol zostať vo vece? Nino, čo tu mám robiť? Čo? Dívať sa na vás a počúvať ako chodte v noci? Brániť si tomu, aby tu vznikla revolúcia, čo? Ale to je predsa nevyhnutné.